Krásny dobrý deň, priatelia. Už o niekoľko dní nás čakajú voľby do Európskeho parlamentu. A my sa dnes spoločne pozrieme na to, čo nám Európska únia a členstvo v nej prinieslo. Bude to tzv. Dovolenková edícia. Bod číslo 1. Môžete študovať, pracovať a žiť v ktorejkoľvek krajine Európskej únie. Je to možné vďaka voľnému pohybu osôb v rámci európskeho priestoru. Bod číslo 2. Väčšinu hraníc v Európskej únii môžete prekročiť bez toho, aby vás na hraniciach niekto zastavoval a otravoval s pasovou kontrolou. Je to možné vďaka vytvoreniu tzv. Schengenského priestoru. Pri cestovaní či dovolenke sa častokrát stáva, že ochoriete alebo sa nejako zraníte. V minulosti by vás mohli postihnúť veľké poplatky v danej krajine. Vďaka Európskemu zdravotnému preukazu však platíte rovnaké peniaze ako v domovskej krajine. Takže v prípade choroby je to pre vás lacnejšie. Bod číslo 4. Pamätáte si, keď ste sa vrátili z dovolenky a v schránke vás čakal tzv. Nepekný účet za mobilný telefón? Tomu je vďaka Európskej únii minulosť. Európsky roaming vám umožňuje volať a SMS-kovať v Európskej únii za rovnaké ceny ako doma. Aj to sa dosiahlo vďaka zásahu Európskej únie. 5. typom je tzv. Discover EU. Nie je to úplne pre vás všetkých, ale ak máte práve 18 rokov, tak Európska únia vám dáva možnosť cestovať po celej Európe vlakom a to úplne zadarmo. Nezabudnite na to. To bolo 5 tipov, ako vám Európska únia zjednodušuje cestovanie a dovolenkovanie. V ďalšom videu sa pozrieme na ďalšie pozitíva, ktoré nám členstvo v EÚ prinieslo.